Ahojte detičky, dovolte mi zoznámiť vás s mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalšiu rozprávku o tom, ako sa mojkáčik naučil, prečo sa medvede ukladajú na zimný spánok. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddýchol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospinkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní, ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Keď sa mojkáčik zobudil, pozrel sa cez okno a hneď vykríkol: Mamka, rýchlo poď ku mne, chcem ti niečo ukázať. Mamka pribehla, ale nevedela, čo sa deje. Mojkáčik jej hneď vysvetlil: Pozri sa cez okno, vidíš, ako vonku krásne sneží? Mamka odpovedala: Áno, vidím. Mojkáčik sa jej hneď na to opýtal: Vieš, čo to znamená? Mamka povedala: Áno, bude všetko krásne biele. Mojkáčik súhlasil, ale ešte doplnil: Áno, máš pravdu, ale ja som ti chcel povedať, že to znamená, aby sme sa išli hneď sánkovať. Mamka mu ale vysvetlila, že by išla veľmi rada, ale keďže je pondelok ráno, potrebuje, aby mojkáčik išiel do škôlky. Dohodli sa, že sa pôjdu sánkovať hneď po škôlke. Mojkáčik súhlasil a už sa nevedel dočkať, aby bolo po obede. Mamka ako sľúbila, hneď po škôlke mojkáčika zobrala sánkovať sa. Ich obľúbené miesto bola lúka za domom. Sánkovať sa je veľká zábava a preto nesledovali čas. Ako určite viete, detičky, v zime je večer skôr tma. A preto mamka povedala mojkáčikovi: Začína sa stmievať, budeme musieť ísť domov. Mojkáčik súhlasil a doplnil ešte, aby sa ponáhľali, lebo sa bojí. Mamka sa ho opýtala: Čoho sa, mojkáčik, bojíš? Veď tu nie si sám. Mojkáčik jej odpovedal: Bojím sa medveďov. Veď by mohli hocikedy z lesa vybehnúť, keď už je večer. Oni si predsa o takomto čase hľadajú potravu. Mamka sa usmiala a vysvetlila mu: V zime sa medveďov vôbec nemusíš báť. Ukladajú sa na zimný spánok. Mojkáčik tomu nerozumel, veď predsa majú kožušok, nemusia sa predsa nikde v zime schovávať. Mamka mu vysvetlila: Všetko, čo zvyknú jesť, v zime v lese nenájdu. Preto to príroda zariadila tak, že jedia veľa počas roka, pokiaľ nepríde zima. Vďaka tomu sú veľkí, majú veľké brúška a idú pokojne spinkať do svojej nory. Tam spia 5 až 7 mesiacov. Mojkáčik sa opýtal: A čo také jedia, že im to naplní brúško na taký dlhý čas? Mamka odpovedala: Medveďom sa hovorí, že sú to všežravce. Teda zjedia všetko, čo sa dá zjesť. Mäsko, ako sú napríklad rybky, ale radšej majú rôzne byliny, ako sú výhonky rastlín, teda listy, ale jedia aj lesné plody, ako sú jahody alebo bobule. Majú radi dokonca aj korienky stromov a orechy. Keď sa už začína blížiť zima a sú ešte hladní, zjedia dokonca aj kôru zo stromov. Mojkáčik súhlasil a povedal: To máš teda pravdu. Všetko, čo si vymenovala, v lese medvede nenajdu, keď je zima a všade je sneh. Rybky si neulovia, keď sú rybníky zamrznuté. Listy zo stromov na zimu opadávajú. Taktiež aj bobule a rôzne plody. V zime je aj zem zamrznutá, preto sa nedostanú len tak jednoducho k nejakým korienkom stromov. Mojkáčika ešte zaujímalo, či je len medveď zviera, ktoré sa ukladá na zimný spánok, alebo či takto zimu prespia ešte aj nejaké iné zvieratká. Mámka mu vysvetlila: Áno,
Sú aj iné zvieratka, ktoré takto prespia zimu. Je to napríklad svišť, jazvec a ježko. Dokonca aj veveričky. Ale tie nespia tak dlho. Keď sa zobudia, zjedia oriešky, ktoré si počas roka odložili a keď majú plné brúška, spinkajú ďalej. Mojkáčik sa usmial a povedal: No to som si mohol myslieť, presne takto je to v každej rozprávke. Veveričky nerobia nič iné, len hľadajú oriešky a odkladajú si ich na horšie časy. Hneď ako prišli domov a zohriali sa po sánkovačke, Mojkáčik objal mamku a povedal: Ďakujem, že si ma opäť niečo nové naučila. A nakoniec si ešte zopakujeme. Čo sa Mojkáčik v dnešnom príbehu naučil? Prečo sa medvede ukladajú na zimný spánok? Všetko, čo zvyknú jesť v zime v lese, nenájdu. Preto to príroda zariadila tak, že jedia veľa počas roka, pokiaľ nepríde zima. Vďaka tomu sú veľkí, majú veľké brúška a idú pokojne spinkať do svojej nory. Naučil sa taktiež, že zimný spánok majú dokonca aj iné zvieratka, ako sú napríklad svišť, jazvec a ježko. Dobrú nôcku, sladké sníčky ako cukríčky.